V Žiline v obchodnom centre Dubeň má od roku 2001 firma Vojsoft predajňu sklo, porcelán, lustre. Hneď pri vchode každého zákazníka upútajú novoborské a kryštálové lustre. Vystavené vzorky sú samozrejme predajné, ale na objednávku je možné si z katalógu vybrať z veľkého počtu lustrov s krátkými dodacími lehotami. Pýchou predajne je novoborské sklo v 5 základných farbách. Biela, modrá, zelená, červená a ružová. Široký sortiment určite dokáže uspokojiť každého zákazníka. V lacnejšej verzii je možnosť výberu jubilejných a svadobných pohárov. Zahraniční zákazníci sa najčastejšie zaujímajú o výrobky kryštálu. Poháre, vázy, misky, dózy, brúsené najjemnejším vzorom a taktiež hladké, nebrúsené výrobky si už veľakrát našli cestu do zahraničia. Kto chce seba alebo niekoho potešiť aspoň malým darčekom, neobíde vitrínu s kryštálovými miniatúrkami. Neprihľadnutelný je karlovarský porcelán, či už ružový alebo dekorovaný cibulovým vzorom a taktiež gráciami. A ikony, tie sú tiež na porceláne. Doplnkovým sortimentom sú luxusné perá značky Laban, ktoré fajnšmekri určite docenia. Ešte ste nás nenavštívili? Po tejto virtuálnej prehliadke si cestu k nám určite nájdete. Predajňa je otvorená denne od 9. do 21. hodiny. Tešíme sa na vašu návštevu.